Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete uháčkovať takúto krásnu malú hviezdičku. Bude to jednoduchý návod. Myslím, že takéto niečo by vedeli zvládnuť aj začiatočníci. Takže poďme sa pozrieť, čo budete potrebovať a ako postupovať pri háčkovaní malých hviezdičiek. Môžete použiť zvyšky vlny alebo takéto nejaké ozdobné vlny. Ja tu mám aj takúto trblietavú vlnu. Vezmem si obidve vlny spolu. Táto trblietavá vlna, to je vlna, ktorá sa dá používať aj na háčkovanie rôznych špongí a hubiek na umývanie. Háčik používam 9. Je trošku menší, na akú veľkosť je určená táto vlna. Myslím, že by to mala byť 10 alebo 11. Ja mám 9, pretože mi to tak vyhovuje, bude to v poriadku. Omotám si vlnu takto okolo prstov, vložím háčik a vytiahnem si očko hore. Dávajte pozor, aby ste obidve vlny držali, aby sa to nezošmyklo. No a keď máme vlnu na háčiku, urobím si dve reťazkové očka. Teraz urobím hneď aj prvý špic hviezdičky, preto zapichnem háčik do prvého uháčkovaného očka alebo druhého od háčika a urobím tam krátky stĺpik. No a prvý cíp hviezdy je hotový, spojím ho pevným okom, takto s týmto kruhom magickým, ktorý som si urobila v úvode. Pokračujem opäť dvomi reťazkovými očkami. Posuniem si trošku vlnu. A môžeme pokračovať. Zapichnem háčik, vytiahnem a urobím krátky stĺpik. Opäť upevním pevným okom s magickým kruhom. Ďalší špic je hotový, urobím preto dve reťazkové očka, háčik zapichnem do druhého očka, uháčkujem krátky stĺpik a pevným okom spojím s magickým kruhom. Posuniem si trochu vlnu a urobím dve reťazkové očka. Do druhého očka zapichnem háčik, vytiahnem vlnu a urobím krátky stĺpik. Pevným okom upevním na magickom kruhu. Mám už 4 špice. Trošku si to už utiahnem. Toto je to začiatočné vlákno teda. Chytím si ich obidve takto a tu vlastne to ukončím. Dve reťazkové očka kvôli výške, zapichnem do druhého, urobím krátky stĺpik a pevným okom pripojím k magickému kruhu. No a tým pádom mám hotové všetky špice hviezdy, ktoré som chcela, takže to utiahnem. Hviezdička je hotová. Ešte ju ukončíme. Vlnu som odstrihla, skrátila a teraz toto očko na háčiku len takto jednoducho vytiahnem. A takto vyzerá hotová hviezdička. Tu máme zo stredu vlnu, ktorá vychádza. Zapichnem ešte háčik do stredu a vytiahnem vlnu dozadu. Zauzlím začiatok a koniec. No a hviezda je hotová. Potom máte viacero možností podľa toho, ako chcete hviezdičku využiť. Môžete toto použiť ako zadnú stranu, toto ako prednú. Ak ju chcete prípadne ako dekoráciu niekam zavesiť, môžete si
tieto nite schovať alebo odstrihnúť a tam hore spraviť novú slučku. Všetko sa dá, ale samozrejme môžete ešte jednu stranu vyťahnuť potom do druhej strany. Obidve vlny zobrať a zauzliť a budete mať vlastne rovno zo stredu slučku, na ktorú to môžete prípadne niekam zavesiť. Teraz to môžem skrátiť a dekoráciu máme hotovú. Určite to má veľa využitia od darovania cez rôzne prívesky až po ozdoby a dekorácie. Dúfam, že sa vám tento môj návod na háčkovanú hviezdičku páčil. Ak áno, nezabudnite mi nechať palček hore. No a ak máte chuť, popozerajte si aj ďalšie videá a nezabudnite ani na odber kanála. Ahojte znova na budúce.